Oh yeah, motherfucker, je to tu, priatelia. Nám dorazila elektrická kosačka na baterky. Tak toto je ona. Dúfam, že som kúpil dobre. Oh yeah, na baterky. Voilà! Je to tu. Vyzerá to jak vysávač. Chceme tu baterky a tu vlastne nastavuješ veľkosť trávniku. Máme dve batérie. Koš popičos. Fú, ale aký ostrý nôž, hej. A ideme štartovať. Takže takáto kosačka, priatelia, zo 400 na 310 zľava. Oh yeah! Priatelia, cítim sa ako milionár. Takže priatelia, prvé kosenie krásneho trávnika, šupol som to na 6 cm. Samozrejme ďakujem chlapcom Závlaha záhrada. Ďakujem aj Bosch, že dali zľavu zo 400 na 300. No, čo poviete, môže byť? Takže áno.